Takže ahojte, ja som Janga a vítajte pri mojom prvom videu z Robocraft. Takže ja toto už dlhšie hrám, ale chcem to natáčať. Takže toto je môj prototyp MiG-27 alebo 29, teraz neviem. Tak teraz tu je garáž, tu máte meno, tu si vyberáte bojové vozidla. Tak mám taký bombardér, tu je taký, skôr taký bojový typ, a napríklad tu je taký strom s informáciami a tu ja už som na level 2, už pomaly na 3, takže tak budem mať napríklad 6 bodov od 3, tak môžem si vyskúmať toto a napríklad už si to potom môžem kúpiť. Tu si to môžem kúpiť, tu mám všetky bloky, ktoré si môžem kúpiť, s ktorými môžem chodiť, tieto diela môžem mať, toto tu dostanete, akože už od začiatku niečo tam budete mať a toto tu je za peniaze, takže no, akože je také špeciálne, takže tak, ja dám garáž, dám toto tu, zahráme si také dve bitky z tejto hry a potom to ukončím. Takže toto tu, pôvodne to malo byť len toto tu, ktoré vidíte, toto zelené, také maličké, na kolesách a s jedným takýmto dielom. Ale ja som to trošku zväčšil a dal som tam dve také kanóny. Takže teraz dám bitku. Keď chcete vedieť, tak tabom zapínam bitku a potom ešte také, ako to povedať, len taký skúšobný modul je tam to hneď vľavo a potom escapeom zapínam toto, čo ste videli, že garáž a takéto hlúposti. Takže už nás to pripojilo do bitky, vidíte, dole mám 5% extra for toto. A to vlastne, že keď zabijete nejakého premiohového hráča, ktorého vidíte s oranžovým číslom, ktorý je hneď prvý, môžete si ho všimnúť aj teraz, tak jeho keď zabijete, z druhého týmu, keď ho niekto zabije, tak dostane 5 bodov. A mne sa to laguje. Takže to budem hrať iba chvíľu. No. Je to hrozne zlé, takže teraz mi to dokonca išlo na 5 fps. Dobre, tak ja vám zatiaľ ukážem mapu. Takto mi strieľajú kanóny, oni sa mi zatiaľ nabijú. No je moja bejska, my buď musíme obsadiť tú červenú vlajočku, alebo musíme zabiť všetkých nepriateľských hráčov. Už sme zabili 2. Alebo teda som 2 sa odpojili. Z našich už zabil 1. Ale ja asi dopredu nejdem, ja ostanem obraňovať moju základňu. Alebo to urobím tak, že jedna táto bitka, lebo viac už aj tak môže lagovať. A potom vám ukážem napríklad garáž. Takže naši postupujú. Hlavne sa mi to laguje, takže nič z toho. A áno, už viem, že veľmi dlho hovorím o Need for Speed, takže aj to si zahrajeme. No, takže no, takže urobím aj vlog, ale neviem o čom. Takže to ešte musím domyslieť. A už tu ide nepriateľ. Už vidím lasere. A Kde? Dobre,
skoro som ho zničil. No, dobí sa a už ho nemal dela. To chytí. Tak, teraz dáme exit game. Tak, teraz ma to dá do mojej, ako to povedať, do mojej, ako garáže. Tak, no, čiže tu je môj prototyp taký bojový, skôr na damage som sa zameral. Potom toto tu bolo moje prvé vozidlo. Ináč, keď sa tu prihlásite, tak ja vám môžem dám aj dole do popisu, aj tak. A vlastne, keď sa tu prihlásite, tak už automaticky budete mať jedno auto. Ale ja som ho predal, dostal som za to nejaké peniaze a k tomu ja som si postavil niečo také tu lenže ešte v slabom podaní a stále som to vylepšoval až do tejto fáze. Takže vidíte tam hore, tam, čakajte, tu hore, keď sa pozriete, tak tu sú také zelené peniaze. To sú peniaze, ktorými si môžete kupovať napríklad prístroje. Potom tu máte také modré peniaze, to sú špeciálne. A tu môžete vidieť také žlté, ale to nie sú peniaze, to je, že koľko bodov máte dvojkových na výskum. Ale ja už dvojkové mám všetko vyskúmané, takže už sa mi pripočítavajú iba tak. Takže tu nahore si môžete všimnúť, tam mám level. Tu hneď vedľa mám také biele políčko a tam mám, že koľko blokov mám zaplnený, stovky, koľko môžem. Ja som 20. level a môžem mať 633 blokov. Teda nie blokov, ale vlastne každý blok má napríklad kapacitu 3. Čiže tie hore, tam mám 585, 633, tak napríklad jeden tento zelený blok má napríklad 3 a pol napríklad. A dielo má napríklad 5 a tak. No, takže tak, to tu bolo tak viac zamerané na také diela a tak. A teraz môj pokus o lietadlo. Vyzerá to ako lietadlo, ale no, akože lieta to dobre. Ale nie až tak suprovo, ako by som chcel. Takže tak, toto je ukážka z hry Robocraft. Ja som vám tu veľa neukázal, len tie také začiatky. Napríklad, escapeom si zapínam toto tu a tabom tu nadávam bitky a tu nahore si to môžete prepínať, lebo som sa pomýlil. Takže sociálne si môžete pridávať kamarátov, Roboshop, tu som asi poprvýkrát. Tu si môžete kúpiť napríklad, neviem, také, čo už niekto vytvoril, tak vy si to môžete kúpiť za 4000 tých takých prémiových peňazí, ale ja toľko nemám. Potom tier 3, tak toto tu je dobrá haluzina, ale nemám na to. Takže tu je ďalší tretí tier. Takže obrovský. Tak, teraz toto tu. Takže to je nejaké také lietadlo. Potom toto je tiež lietadlo. Také nejaké pofidérne. Tak, a to je posledné. A už ďalej nie sú. Alebo ešte sú tu 3. Takže prvé. Toto vyzerá celkom dobré. Potom toto tu. Tak. To je na takých nožičkách, vidíte. A tie vlastne sa môžu tak rýchlo posúvať. A toto tu je tiež lietadlo a vlastne toto tu sú nové diela.
a vlastne tie doplňujú väčšinou životy s vlastným hráčom, akože spoluhráčom, a nepriateľom to uberá iba malý damage. Takže tak, ja sa s vami zatiaľ lúčim a